patríte medzi tých ľudí, ktorí si neustále odkladajú nepotrebnosti, toto video sa vám bude páčiť. Teda možno sa vám nebude páčiť, ale určite sa vám zíde. Ešte donedávna ste mohli v mojej izbe nájsť neskutočne veľa blbostí a spomienok. Spomienky som dal do úvodzoviek, pretože si na ne nespomenieme, kým nevyhrabeme tieto hlúposti zo skrine, keď sme pôvodne plánovali upratovať, no naopak strávime celý deň rozjímaním nad hlúpostiami, ktorým sme vytvorili nejakú minulosť len my sami. Samozrejme, nejaké veci by človek naozaj nemal vyhodiť, ale keď sa to dostane až ku lístkom do kina s tou frajerkou pred 4 rokmi, s ktorou ste neboli ani tak dlho a už vám ani nechýba, alebo ku obalu s cukríkov, ktoré ste si kúpili na svoj prvý futbalový zápas, mali by ste s tým prestať, a to myslím naozaj vážne. Nie, že by som to videl z vlastnej skúsenosti, samozrejme. Uvedomte si, že ľudský mozog po istom čase na veci zabúda a malo by to tak ostať. Samozrejme, dôležité veci si odložte, poprípade si ich vyfoťte a zahoďte až potom. V priečinkoch na počítači to bude mať určite väčší zmysel ako v 6 poličkách. Stavím sa, že 90% tých odfotených vecí aj tak nikdy neotvoríte, takže to môžete rovno vyhodiť teraz. Vždy keď sa neviem rozhodnúť, či niečo vyhodím, poviem si, že ak by to zhorelo v požiari, nespravil by som s tým vôbec nič a musel by som žiť ďalej. Neskutočne veľké problémy mi robia rovnako veci, ktoré si neustále odkladám, pretože sa mi to možno niekedy zíde. Ale pravda je taká, že už naozaj nebudem potrebovať nabíjačku na Siemens A50 ani tú zámku, od ktorej nemám kľúč. Fakt nechápem, prečo mám toto. Tak teda, ako začať vyhazovať hlúposti? Prvý a asi najdôležitejší krok je, aby ste nevyhodili úplne všetko, pretože ste práve teraz premotivovaní. Časom vám to aj tak začne chýbať, začnete to ľutovať a budete uskladňovať ešte viac blbostí. Radšej začnite pomaly, vyhoďte tie staré zošity, ktoré už nikdy neotvoríte, samozrejme nie tie, v ktorých máte slušné poznámky. Ak študujete niečo podobné, možno sa vám ešte zídu. Ale to je tak 5% tých zošitov, teda aspoň mojich. Zvyšok sú výtvory mojich spolužiakov do mojich zošitov a to vidieť naozaj nepotrebujem. Uvedomte si, že k životu nám treba priateľov, rodinu a nejaký dom, jedlo a oblečenie. Zvyšok sú naozaj blbosti. Blbosti môžeme mať radi, blbosti si môžeme užívať, ale nepotrebujeme ich k životu. Tým, že prestanete vaše šťastie viazať na nepotrebné hlúposti, naučíte sa vážiť si naozaj potrebné veci a život si užijete oveľa, oveľa viac. Samozrejme, že niekto bude nesúhlasiť a kľudne si bude platiť plechovú garáž, v ktorej to bude všetko skrývať. Tým ľuďom to neberiem, veď nech si každý robí čo chce. Toto video je pre tých, ktorí aspoň trošku pochybujú o tom, či tak chcú žiť do konca života. Toto video je pre moje minulé ja. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak ste tu noví, nezabudnite dať odber, aby vám neušli ďalšie videá a ak poznáte niekoho, kto veľmi rád škrečkuje, ako niekedy ja, kľudne mu toto video pošlite. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.